Príjemný dobrý deň vám prajem. Dovoľte, aby som vás privítal na vedeckej konferencii, ktorá sa uskutočňuje pri príležitosti Dňa Fakulty sociálnych vied Univerzity Sv. Cyrila a Metoda v Trnave. Je to konferencia, ktorá zapadá do oslav 15. výročia vzniku našej univerzity a do rámcového dňa, kedy si pripomenieme prvé výročie vzniku najmladšej fakulty na pôde našej univerzity. Počas dnešného dňa vlastne sa uskutočnia také tri veľké akcie. Prvou je pracovná vedecká konferencia na tému regionálna samospráva rok pred voľbami. Po obednejších hodinách sa priestoroch Trnavského divadla uskutoční spoločenské stretnutie s predstaviteľmi našej univerzity a našich externých partnerov. No a večer spoločne budeme svedkami divadelnej hry v priestoroch mimochodom najstaršieho kamenného divadla na Slovensku, divadla Jána Palárika. Dovoľte mi na úvod, aby som privítal medzi nami pána rektora našej univerzity, pána docenta inžiniera Matúša, kandidáta vied, hosťujúceho profesora. Vážené dámy, páni, dovoľte mi, aby som predniesol, neviem, či celkom je to možné, je to také charakteristické, že je úvodné slovo, ale aspoň taký krátky príhovor na fakulte, ktorá oslavuje svoje prvé narodeniny a stará sa o svojich členov, lebo ako som si mal možnosť vypočuť, o program máte postarané až do neskorých večerných hodín. Takže myslím, že tá činnosť fakulty sa rozbehla pomerne dobre. Nabrali ste už pomaly aj taký druhý dých. Myslím ten druhý dých, pokiaľ ide o akreditáciu študijných programov, či už je to študijný program druhého stupňa, alebo teda študijný program tretieho stupňa. Pokiaľ ide o dnešnú konferenciu, ja myslím, že je venovaná mimoriadne závažnej problematike, a to je problematika verejnej správy. A možno v rámci ako tej verejnej správy sú tam teda osobitne príspevky zamerané na regionálnu samosprávu, to je nový prvok v našom samosprávnom systéme, nový, tak aj 10 rokov alebo 11 ešte považujeme za nový. A ide teda o oblasť, ktorá je teda mimoriadne zaujímavá. Dovoľte, aby som na úvod poprosil o vystúpenie pána docenta Ježka. Dobrý den, děkuji za udělené slovo. Pro nás, kteří jsme zvyklí o různých problémech přednášet celé kurzy, celé semestry, je velice obtížné podstatu shrnout do nějakých 10 minut. Přesto se o to pokusím. Já se v podstatě celou svoji profesionální kariéru zabývám otázkou strategického plánování.
ďakujem za pozornosť. Zvyšok sa dočítate samozrejme. Presne pred rokom táto fakulta vznikla ako štvrtá fakulta univerzity Civilná metóda osamostatnením z fakulty filozofickej. V súčasnosti fakulta má už niekoľko študijných programov akreditovaných v bakalárskom, magisterskom a dokonca aj doktorátskom štúdiu. Úspešne fakulta sa rozvíja. Spolupracujeme so zahraničnými fakultami, máme asi 16 uzatvorených zmluv s rôznymi vysokými školami v Európe. V rámci Erasmu vonku už máme 49 poslucháčov. Na fakulte pracujú pedagógovia zo 4 krajín Európy. Rok je malá doba, je to krátka doba, ale myslím si, že pokrok je vidieť a v súčasnosti by som pána rektora požiadal o príhodu. Vážené dámy, páni, milí hostia, kolegyne, kolegovia, ja som sa tu cítil celku tak dobre ako host. Pán docent Čajky stačilo, aby povedal a podúkol na zdravie a mohli sme ako začať, či nepočítal som s týmto príhovorom, alebo prípitkom. Ale tak príhovor s prípitkom, vážim si tú česť, že môžem v takejto vzácnej spoločnosti predniesť prípitok. Pochopte to nás krutosť, my sme krutí, iba ku krutosti, aj my v pekle